Dovoľte, aby som vám predstavil náš hotel, ktorý sa volá Svetojanský kaštiel. Je to historická budova. Prvé zmienky o tomto kaštieli sú niekde z konca 16. začiatku 17. storočia. Najvýznamnejšou osobnosťou, ktorá niekedy žila v tomto kaštieli a ktorá sa narodila, tak je to Ján Sentivány, ktorý sa v roku 1633 narodil v tomto kaštieli a bol to jedným z prvých profesorov a neskôr aj rektorov Trnavskej univerzity. V súčasnom období kaštiel prešiel rozsiahlou rekonštrukciou, ktorý momentálne využívame ako hotelové zariadenie. Jeho ubytovacia kapacita je 62 lôžok, 62 osôb môže bývať v 23 izbách, či už sú to dvojpostelové, trojpostelové alebo štvorpostelové izby. Na hoteli sa nachádzajú aj izby s kuchynským kútom, plne vybavené s chladničkou, varičom. Hotel má aj malé relaxačné centrum, kde poskytujeme služby maséra, máme suchú fínsku saunu a výrivu vaňu. Čím sa môžeme pochváliť, tak to je určite vynikajúca kuchyňa a hlavne veľmi pekné štýlové priestory reštaurácie. A v neposlednom rade je to aj vynikajúca káva alebo pivko, ktoré podávame v našom retro bare a naši hostia si taktiež môžu posedieť aj v prírode na letnej terase. V zimnom období požičiavame lyžiarske výstroje, lyže, a v letnom období sú to napríklad požičovňa bicyklov a požičovňa športových potrieb. K hotelu patrí bezplatné parkovisko a taktiež ešte detský kútik, ktorý privítajú hlavne teda rodiny s deťmi alebo mamičky, kde sa teda deti do sytosti vyhrajú. Taktiež sme pripravení prijať aj akcie kongresového charakteru, nakoľko hotel má veľkú konferenčnú sálu, ktorá dokáže pojať až 120 osôb pri kinosedení. Myslím si, že na Slovensku je málo takýchto dolín a krajov, kde je možnosť navštíviť toľko krásnych pamiatok a miest ako v Jánskej doline a konkrétne v Liptovskom Jáne. Týmto by som vás aj chcel pozvať k nám. Príďte k nám, vyskúšajte naše služby, myslím si, že budete maximálne nadmieru spokojní.